taká smutná. Či ti škodí z tej studenej vody? A či šuhaj, čo ku tebe chodí? Či ti škodí z tej studenej vody? A či šuhaj, čo ku tebe chodí? Pod obločkom zeleným a je vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, prajem vám príjemný dobrý večer. Dnešný program sa bude niesť tak ako každý rok v znamení majstrov a ich umenia. Videli ste obraz zrodenia remesiel v podaní folklórneho súboru Krtišan a skladby Kataríny Málikovej, rodáčky z Polomky na Hore Hroní. Mladá a ambiciózna skladateľka, speváčka a klaviristka spája originálne skladby s aranžmánmi ľudových piesní. Stavia na základoch klasického remesla, ktoré nadobudla počas štúdia hudobnej kompozície a hry na klavíri. Jej tvorba znie miestami scénicky a filmovo, pretože je milovníčkou dobrých filmov a aj divadla. Pestrými hlasovými polohami a kódom tradície v každej piesni sa hlási k slovanským koreňom. Tentokrát aj spolu s multitalentovaným Ondrejom Drugom. Ondrej Druga je nielen spevák, ale i historik, ktorý sa venuje dejinám dolnozemských Slovákov a organizuje benefično-osvetové podujatia. V tento večer však budete mať jedinečnú možnosť vidieť na jednom javisku tých, ktorí sa k našim spoločným koreňom hlásia rovnako hrdo. Najväčších majstrov svojho remesla. A možno budete sami prekvapení, čo všetko dokážu ich ruky vytvoriť. Jedinečné umelecké diela, ako majolika, výroba zo slamy, plstenie, pletenie na krosienkach či z vrbového prútia, paličkovaná čipka, výroba ľudových hudobných nástrojov. No a hlavne ich autori budú hlavnými hviezdami dnešného večera. Naši majstri, na ktorých sme právom pyšní. Naša vďaka však patrí aj tým, bez ktorých by tento večer nemohol vzniknúť. V prvom rade dovolte, aby sme poďakovali tým ľuďom, ktorí prevzali záštitu nad týmto podujatím, no a zároveň ich medzi nami srdečne privítal pani ministerka kultúry Slovenskej republiky Ľubica Lašáková. No a pani ministerku pozývam sem k nám na javisko, a keďže organizátorom Dní majstrov úľuvu a zároveň dnešného gala večera je Ústredie ľudovej umeleckej výroby, tak pani ministerka bude mať aj pánske garde v podobe osoby Vladimíra Kovára, povereného zastupovaním štatutárneho orgánu úľuvu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pani ministerka, vy vraj máte vzťah, dá sa povedať, že vrúcny, k ľudovým remeslám. Vidíte, že ste sa dnes naozaj parádne naladili na tento večer. Naozaj veľmi pekne. Ako sa vy cítite v spoločnosti majstrov remesla? Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade mi dovolte, aby som vám povedala, že som veľmi rada, že v takomto malom priestore
sa stretlo toľko priaznivcov ľudového umenia, ľudovej kultúry. Aký mám vzťah? Počas mojej predchádzajúcej práce som v priebehu 25 rokov navštívila niekoľko desiatok ľudových majstrov v celej republike. Zistila som, že kdekoľvek vykonávali toto svoje milé, vzácne, historické remeslo, či to bolo v izbietkach malých domčekov, alebo to bolo v panelákových bytoch, všade to robili s obrovskou láskou. Povedala som si, že ak ľudia dokážu nadobudnúť takýto vzťah k niečomu, čo odkúkali od starej mamy alebo starého otca, pokračujú v tom, má význam to podporovať a robiť všetko preto, aby to svojich pokračovateľov nachádzalo aj ďalej. Dnes žijeme naozaj uponáhrané životy. Aká je úloha remesiela ľudovej tvorby v súčasnosti? A prečo by sme na túto súčasť našej kultúry nemali zabúdať? Je to niečo, čo tu máme stáročia, na čo by sme mali byť a sme, ako vidím, naozaj právom hrdí, pretože u nás platí nielen to, že čo dedina, to iný kroj, ale platí aj to, že akýkoľvek ľudový výrobca nech sa venuje akémukoľvek druhu ľudového remesla, vie, čo robí, vie, prečo to robí a kdekoľvek vo svete sa ukáže s týmto remeslom, všade zožne úspech. Preto by sme si aj my možno mali viacej vážiť to, čo máme doma. A ešte by som možno rada povedala, že napríklad súboristi, folkloristi častokrát pracujú za svoje peniaze, dostávajú minimálny honorár, ale tí vedúci súborov vychovávajú možno aj tie deti, na ktoré rodičia nemajú z rôznych dôvodov čas. Takže všetko jedno s druhým, je to vzácnosť, ktorú naozaj máme stáročia, môžeme byť na ňu hrdí a preto by sme sa s patričnou úctou mali k nej aj správať. Presne tak, to si zaslúži potlesk. 29 rokov organizujete Dní majstrov Úľuvu, je to naozaj veľmi populárne podujatie, ktoré vlastne uzavrie kultúrne leto v Bratislave. Akým spôsobom vlastne vyberáte tých laureátov na ocenenie týchto majstrov a oplatí sa vôbec zapliesť s týmito majstrami? Udeľovanie čestných titulov majster ľudovej umeleckej výroby má históriu od roku 1959. Od roku 2014 sa na tomto podielame s Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky. Odborná komisia pre udeľovanie titulov majster vyberie uchádzačov a zhodnotí ich výnimočné výsledky a na základe toho potom udelí tento titul majster ľudovej umeleckej výroby. My sa spoločnosti našich majstrov naozaj cítime veľmi dobre a nielen v túto slavnostnú chvíľu, aj po celý rok. Ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne, pani ministerka, ďakujem aj vám, pán Kovár. Tak si teda užite dnešný večer spolu s vami všetkými. No ale rovnako musíme poďakovať aj ďalším partnerom, bez ktorých by sa tento večer nemohol konať. A sú nimi hlavné mesto Slovenskej republiky Bratislava, Bratislavský samosprávny kraj, Banskobystrický samosprávny kraj, Košický samosprávny kraj, Bratislava Region Turizm, Ars Bratislavensis, Bratislavské kultúrne informačné stredisko v rámci programu Kultúrne leto a hradné slávnosti, obchodná sieť Kraj, Rajo, Hustý tradičný, produktovým partnerom je spoločnosť Sedita, destinačným partnerom je Bratislava Tourist Board a mediálnym partnerom Inba. Všetkým patrí naša veľká vďaka, pretože vďaka nim máte možnosť nahliadnúť do tých tajomných komnát našej ľudovej tvorby a ich majstrov, ktorí sú dnes večer všade naokolo nás. Kona, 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 naši dvere.
Silvia Geringová, Bratislava. Začínala pletením vlny na ihliciach, no postupne sa naučila spriedať vlnu a konopné vlákna na kolovrate. Pliesť na krosienkach, tkať na ráme a krosnách, ovládať snovanie a navíjanie osnovy, plstenie rúna či splsťovanie tkanín. Všetky techniky realizuje tvorivo a precízne. Vytvára úžitkové predmety, kapsy, vankúše či odevné doplnky ako plédy, šatky a šály. Je autorkou inštruktážnej publikácie Tkané vlnené kapsy, vydanej v roku 2018 vydavateľstvom Úľov, v ktorej sa venuje tradičnej technike splsťovania vlnenej tkaniny s krížikovou výšivkou. V Úľove pôsobí aj ako lektorka kurzov plstenia pre deti. Ja som vyrastala v rodine, kde sa štrikovalo veľa. Teda naša mamička štrikovala, obhačkovala, chodili sme vymodené a ja som sa asi narodila s tými ihlicami v rukách. Vlna ma láka, pretože je jemná, mekučká a mne dodáva veľa energie. Je to úžasný pocit, že vlastne z takého ničoho ste si vytvorili niečo, čo je nositeľné. Tohto bude čiapka. Krosienky patrí medzi najstaršie techniky textilné. Je to vlastne preberanie osnovných nití a tým, že prepletám jednotlivé nitky medzi sebou, vytváram vzor jak hore, tak aj symetricky dole. Ono je zaujímavé to prevteliť do tej modernej podoby. Sú to hodiny a hodiny práce. Rozmery, veľkosti, musím to mať premyslené. To neznamená, že ja dávam len energiu, ja dávam do toho aj ten svoj um. A srdiečko určite to k tomu patrí, samozrejme.
minulú sobotu som robila tvorivé dielne a robila som plstenie. Bol tam taký malý chlapček a potom sme sa stretli v električke a kýval mi, tak som mu kývala späť a toto je to krásne. Vy im dajte svoje srdce, oni vám to vrátia. Dobrý majster vychová ďalších dobrých majstrov. Thank you.
Neviem, či by tieto ovečky zo Sľuku ponúkli našej budúcej majsterke tráčke dostatok kvalitnej vlny, ale tancovali naozaj neuveriteľne a určite vám ešte za potlesk poďakujú. Podobné veci dnes zažijeme určite ešte v hojnom počte, veď sme ešte ani nezačali. Nebudú tu však len majstri na tomto pódiu, ale aj králi. Už o chvíľu sa vám predstaví folklórny súbor Hornát s pozdišovským čardášom, a to je neoficiálny kráľ čardášov. Popol Augusta zaspieva speváčka Katarína Máliková. No a popri tom budeme pokračovať v predstavovaní ďalších laureátov ocenenia majster umeleckých remesiel.
Michal Horník, Dolné Loučice. Od roku 2001 sa ako pokračovateľ rodinnej tradície venuje vlastnej tvorbe v rodinnej dielni. Od maľovania postupne prešiel k točeniu na kruhu, modelovaniu z plátu a figurálnej tvorbe. Svoj jedinečný rukopis uplatňuje nielen pri maľovaní miniatúr s rastlinnými vzormi, ale i humorne ladených zoomorfných a figurálnych motívov. Inšpiruje ho život gazdov, vinohradníkov, remeselníkov či hudobníkov. Vo farebnosti svojich výrobkov vyznáva tradičné modranské kolorovanie v šiestich farbách. Oživil väčší počet maľovaných vzorov z habánskej majoliky. Svoje drobné výrobky, taniere, čbány, fľaše na pálenku a kachlice, obohacuje o rôznorodé figurálne modelované prvky. V Dolných Loučiciach vytvoril Betlehem pre kostol, ktorý každoročne dotvára o ďalšie figurky. Od roku 2004 tvorí pre Úľov. V tejto práci ma priviedli vlastne rodičia, ktorí obaja boli pracujúci v Slovenskej ľudovej majolike v Modre. Mi otec vždy tam priniesol kúsok hliny, aby sme začali si tam modelovať. Robili sme si z toho rôzne malé zvieratka. Mama tá priniesla vlastne zo skladu vyradené prežahové malé žbániky. Na tých sme skúšali prvé ťahy štecom. Prvý rok som teda odslúžil ako vedúci keramického krúžku a mal som 30 detí. Takže toto bolo pre mňa takým zadosťučinením, že tá práca nebola zbytočná, že 30 detí, ktoré mali naozaj záujem o tú keramiku a boli z toho doslova nadšené. Ku všetkým tým odbornostiam, čo patria k majolike, som trochu pričuchol a vlastne zostal som tým maliarom, tak ako moji rodičia. Nikto nevie na prvý krát spraviť rovnú čiaru. Farby pri maľovaní sú iné ako po výpale. Sme sa rozhodli, že nejaký dar urobiť do toho kostola, pretože už ten Betlehem dostal taký svojský raz, že je to náš dedinský Betlehem. Ani jednu z tých figuriek by som nedokázal predať niekomu, že by som to chcel rozpredať, že nedokázal by som sa s tým rozlúčiť. Keď by som to mal dať preč, tak jedine darovať, ale predať nie. Yeah.
Ján Trebula, Veľký Krtíš. Ako solista hrával v súboroch Krtíšan a Prameň. Prostredníctvom svojho mentora Antona Ľuptáka z Látok, výrobcu z najstaršej generácie podpolianskych majstrov, získal cenné skúsenosti vo výrobe fujár. Práve s Antonom Ľuptákom spoločne vyrábali fujary, za ktoré v roku 1980 získali prestížnu cenu Ladislava Lenga. Dnes sa sám venuje výrobe ladených fujár a píšťaliek, pri ktorých používa takmer výlučne bazové drevo. Za najkvalitnejšie sú považované jeho vypaľované fujary. Po vyzdobení majster fujary prebrúsi a natrie šelakom. Vnútrajšok mastí olejom. Ján Trebula spolupracuje s Úľovom už 15 rokov, počas ktorých vyrobil desiatky píšťaliek a fujár. Drevo treba rezať, keď spí. Často, keď som v lese, chodím rád aj na huby, tak si všímam, kde tá baza rastie. Z toho bazového dreva, keď vyschne tie 3-4 roky, tak sa vyrovná tvrdosťou tomu tisu. Som muzikant celý život. Tým, že som hral na fujare, tak som rozmýšľal vždy, ako si spraviť ten najlepší nástroj. S pišťalkou som už mal skúsenosti, pretože pišťalky vyrábal aj môj starý otec. Lenže ja som mal určitý handicap už od detstva, od 5 rokov mi otrhlo jeden tento prštek, takže som nemohol na 6-dierkovej pišťalke hrať 6 prstami, len 5. K tej fujare som sa dostal až tu, vo Veľkom Krtíši, kde som sa zoznámil práve s týmto mojim učiteľom, Tonkom Ľuptákom. Jano, nikdy z ruky nevypusť, kým si ty není s ňou spokojný. Z 10-15 za vše jednu vyhodím. Lebo až nebude dobre hrať, zbytočne ho budem pekne zdobiť. Mne keď sa podarí z troch jedna taká špičkovejšia, tak tú pekne vyzdobím, aby mala skutočnú hodnotu. A keď je len taká menšia, no tak pôjde dade na stenu sa zakvačiť, takže no. Stalo sa, že som do Košic autobusom niesol 5 fujar a tam prišli pre ne a už to brali do Ameriky. Pre svoje deti, ktorí tam študovali a od tých študentov to brali ich profesori. Jano, keď sa trafí, predaj. Spravíš druhú, zas sa voľa čo naučíš.
Práve sme sa dostali do polovice predstavovania našich majstrov a ja vám musím prezradiť jeden veľmi zaujímavý fakt. Určite ste počuli o dedinke Plachtince, ktorá je neuveriteľne bohatým rodiskom veľkých umelcov. Ctibor Filčík, Štefán Kvietík, Julius Pántik či Milan Kňažko. Áno, všetci pochádzajú či už z dolných, stredných alebo horných Plachtinec. No a práve z tejto oblasti vám tance predvedie folklórny súbor Krtišan, ktorého solistom bol kedysi aj majster Jan Trebula. Ďakujem.
Marie Michalicová, Brezová pod bradlom. Marie Michalicová, pôvodným povolaním vychovávateľka, sa paličkovanej čipke venuje od roku 2002. Stala sa výnimočnou v paličkovaní čipky v metráži, v objavovaní a rozvíjaní pôvodných vzorov, ktoré realizuje z pamäti, bez predkreslenej šablóny. Vzory, ktoré vytvára, zároveň dokumentuje a rozkresľuje pre ďalšie generácie čipkárok. Vytvára aj náročnú tylovú čipku, pri ktorej používa veľmi tenké nite. Je súčasťou kolektívu žien, ktorý sa v roku 2016 v nemalej miere svojimi aktivitami pričinil o zápis stylovej čipky Mijavskej pahorkatiny do reprezentatívneho zoznamu kultúrneho dedičstva Slovenska. Na Brezovej bývam 50 rokov a vždycky sa mi ľúbil kroj a hlavne kvôli tomu, že tam je tá krásna čipka. Čipka Mijavskej pahorkatiny. Jemná z nití najtenších, nejaké vôbec existujú. Keď sa robí tá čipka, tak tam je 60-70 párov. Musí sa to upratať. My používame paličky väčšinou čerešňové alebo slivkové a to krásne znie. Skôr to ukludňuje, ako takáto, že tam si odpočinem pri tom paličkovaní. A neviem si predstaviť asi jeden deň, že by som nepaličkovala. Snažím sa čím zložitejšie čipky robiť, aby sa aj zachovali, ako tady tieto vzory. Po kopaniciach je ich strašne moc, vyše stovky asi vzorov. Som potom vyhľadávala čipky, sama som si ich rozkreslila a potom som ich robila. Ja som trpezlivá optimistka od narodenia. Nikto teraz v dnešnej dobe už nerobil túto čipku. My sme tam začali dievčence učiť. Tak asi 15 dievčeniec som naučila paličkovať. Stále sa to snažíme zachovať aj to staré, čo je. Robiť čipku je dlhodobá záležitosť a presná záležitosť. Akože mať odvahu a vydržať pri tom, že ten výsledok tej práce je krásny. Oh.
Štefan Rudský, Bratislava. Od roku 1989 sa venuje výrobe obrázkov a pozdravov splošne upravenej slamy. Využíva techniku rozžehlenej slamy, ktorú si osvojil vďaka výtvarničke úľuvu Janke Menkinovej. Spočiatku reprodukoval jej vzory pre úľuv, neskôr ich varioval, ale tvorivý potenciál ho inšpiroval k hľadaniu vlastného rukopisu. Ako architekt začal vytvárať kompozície i solitéry na témy blízke jeho srdcu i povolaniu. Ľudová architektúra, kostoly, zvonice či dominanty Bratislavy, ale inšpiroval sa aj témami vianočnými, veľkonočnými a rôznymi žánrovými výjavmi z dedinského prostredia. To všetko najmä vo formáte obrázkov v drevených rámikoch. Som strašne vďačný a šťastný tomu, že v akej rodine som vyrastal. To, čo my sme mali možnosť robiť vtedy, ako deti, že som si sám vyrábal hračky. Od 4 rokov, prvé tresknutie kladivom po prste. Dve generácie po sebe boli stolári, u nás aj dedo bol stolár, aj otec. Rukodielná práca sa získala tam v tej dielni, okolo dielne, čiže ten začiatok bol aj s papierom, aj s drevom, aj s kovom, aj s rôznymi takými vecami. A postupne sa rozšírila výroba cez Janku Menkinovú na obrázky a pohľadnice z slamy. Pohľadnice teraz už skoro nikto nekupuje, lebo už sa všetko posiela mobilmi a tak. To je 30 rokov k dnešnému dňu, čo som začal ja robiť tieto veci. A nadobudlo to také rozmery, že až by som povedal, že bola to vášeň, ktorú dodnes vlastne robím. No ale ja som mal takú trpezlivosť, lebo tam treba mať trpezlivosť, oko a jak my Slováci hovoríme, Sitzfleisch, čiže mať dobrý zadok a vedieť sedieť dlho nad tým celým. Pribudla tá krížová cesta, ktorú som pripravil skutočne minimálne takých 6-7 rokov. Nikdy som sa do toho nechcel pustiť hneď, lebo boli tam dosť také náročné tie postavy a tie scény, ktoré sa v tej krížovej ceste nachádzajú a vyskytujú. No ale som to zvládol a dneska už je to tak, že robím kompletnú sadu 14 obrázkov z krížovej cesty. No teraz je to tak, keď urobím 4-5 kusov z jedného, ja ich urobím viacej, no ale ja porozdávam strašne veľa. Ľudia majú o to záujem a hlavne sa tešia, keď to dostanú zadarmo. Yeah.
Pavol Vrtich, Nové Mesto nad Váhom. Pochádza z remeselníckej rodiny. Jeho otec bol košikárom, no Pavla Vrticha zlákali vlaky a stal sa rušňovodičom. Pleteniu z prútia sa venoval len vo svojom voľnom čase, no postupne sa v ňom vlastným úsilím zdokonaľoval pod vedením svojho strýca. Postupne začal vyrábať prútený nábytok z vrby. Od roku 2005 sa venuje výhradne košikárstvu. Vytvoril vlastný sortiment nákupných košov a kabeliek, vie zhotoviť ľubovoľný tvar i rozmer s rôznorodými spôsobmi vypletania. Od roku 2005 pôsobí aj ako lektor kurzov pre dospelých v škole remesiel Úľov v Bratislave. Keď si postavíte košík na stôl, v ňom je to napísané, ako je to spravené. Samozrejme, tie začiatky, áno, že ako to chytiť a potiahnuť, tak to už som sa povypytoval aj otca, aj ujca. To je kostra dienka. Každý ten prúd má svoje vlastnosti a človek to musí dostať do ruky, aby vedel, čo si môže dovoliť a ako s tým pracovať. Ja som zistil, že je tu deficit po týchto prútených výrobkoch. V socializmu nebolo nič, áno. My sme prišli s plnou aviou košov do Bratislavy a za dve hodiny sme mali prázdnu. Takže sme robili aj skrinky, aj tie kreslá, takže dosť dlhú dobu sme sa živili výrobou prúteného nábytku. To suché prútie je krehké, aby dostalo svoju vlastnosť, tú pružnosť, vláčnosť, musíme ho namočiť. Po obede večer si namočím a do rána to mám v tom igelite. Je to silová robota, mnoho ľudí odradí to, že to bolí. Samozrejme, že to bolí, ale tak prvých 20 rokov potom už nie. Dienko je hotové. Teraz si vyberieme určitý počet stojákov. Idem ich takto nastrkávať. Takže to pomastenie kvôli tomu. Najťažšie je ten prstoklad, aby mohol človek vypletať a aby to išlo rovno. Je to taký základ, taká noha koša. Teraz ich postavím, tie štafle, tie stojáky. Takže teraz sme to zarímovali a teraz sa už len nasadia ďalšie vrstvy, až sa to dvihne dohora. Teraz som usmievavý, ale keď to budem robiť 10 hodín, už tuto začne páliť ten chrbát a tá únava sa prejaví tak nenápadne. Toto je uzavierka, to je posledná časť na koši. Uzavrie sa to. Dospelým robím kurzy v Ulve. Tam prichádzajú rôzne typy v snahe naučiť sa to z pasie. Ale každý odchádza rád tomu svojemu výrobku, to môžem povedať. Každému sa podarí nejaký ten výtvor, z ktorého sa úprimne teší nakoniec. Určite to má perspektívu. Ešte doteraz sa nikto nenašiel, kto by povedal, že chce sa u mňa teda vyučiť a pokračovať, ale myslím, že tak čirov náhodou nenápadne naraz príde nejaký a povie, aha, tu som. Takú švarnú dievča,
Čiernie očička, červenie líčka, ono má, ono má. A ono má volá, poďme mi do poľa, oba ja. Tento večer patrí týmto majstrom a váš potlesk takisto. Mali sme tu dnes aj kráľa a tak chýba už len pani ministerka. Vítajte ešte raz, ďakujeme, že ste tu s nami. No a samozrejme aj pán Vladimír Kovár, poverený zastupovaním štatutárneho orgánu Úľuvu. Dnes sme sa tu teda stretli, aby sme vzdali hold týmto šiestim úžasným ľuďom, skutočným osobnostiam, ktoré si už teraz z rúk ministerky kultúry Slovenskej republiky pani Ľubice Vašákovej prevezmú ocenenie majstra ľudovej umeleckej výroby. Toto sú teda oni. Silvia Geringová z Bratislavy. Ocenenie majsterka ľudovej umeleckej výroby sa udeľuje za výrobu v odbore pletenie na krosienkach, tkanie z vlny na ráme, na krosnách a sposťovanie. Horník, Dolné Loučice. Ocenenie majster ľudovej umeleckej výroby sa udeľuje za tvorbu a výrobu v odbore majolika. Trebula Veľký Krtíš. Ocenenie majster ľudovej umeleckej výroby sa udeľuje za výrobu v odbore ľudové hudobné nástroje. Marie Michalicová, Brezová pod Bradlom. Ocenenie majsterka ľudovej umeleckej výroby sa udeľuje za výrobu v odbore paličkovaná čipka. Thank you.
Pražský, Bratislava. Ocenenie majster ľudovej umeleckej výroby sa udeľuje v odbore Výroba zo slamy. Nové mesto nad Váhom. Ocenenie majster ľudovej umeleckej výroby sa udeľuje za výrobu v odbore pletenie z vrbového prútia. Milí diváci, ctení majstri, vážená pani ministerka, náš dnešný večer sa chýli ku koncu, no a ja verím, že cesta ľudových remesiel, tradičného umenia našich majstrov je nekonečná, naplnená láskou, hrdosťou a pracovitosťou. Ďakujem všetkým účinkujúcim, oceneným i nám všetkým, ktorí ste zavítali dnes do Mestského divadla Pavla Orsága Hviezdoslava. No a verím, že sme vás dnes všetkých presvedčili, že zapliesť sa s majstrami sa naozaj oplatí. Pekný večer. Glory.
Veľmi prajem!